Guten Tag, willkommen. Vítam vás pri kursoch nemčiny mit Hans, ktorý vám šneľa ako fráz vysvetlí veľa deutsche fráz. Dneska sa budeme spoločne venovať vlakom, ale nie takým, čo máš ty na košela, ale takým, čo jazda po kolejnicách. Vlaky majú u nás v Nemecku dlhodobá tradícia. U nás ľudí, keď sú niečo nekam poslať a nechcú byť nasratí, vyberú si tých najrychlejších na trati. DB Schenker nemá kein problém posrať ti niečo k nám do Nemecko vlakom. A keď ty nemáš geld, nevadí. Oni urobia takú kombináciu, že der Zug, das Kamion, die Schiffe. Natürlich. To, aby ti ušetrili peniaze, lebo není nič horšie, keď ty nemáš na bier. Víš, ja nerad chválim, ale keď musím, tak musím. Naša spoločnosť Schenker je die größte železničná preprava v Európe. Ja, denne vypraví viac ako 6,000 vlakov. Das ist každých 14 sekúnd jeden vlak a za ním desátky šušľov. Ja, gut, nechcem tastršovať, máš svoj program, len prosím ťa niekde si šrajbni, že nikto není taký zodpovedný záchod vlakov, jako ten Schenker, ja?